Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Poďte si so mnou vyskúšať u nás veľmi obľúbenú frankfurtskú polievku. Budeme potrebovať 2 kusy cibúl, 3 kusy mrkvy, 1 petržlen, 100 g šošovice, 2 kusy párkov, cesnak, soľ, vegetu, korenia, petržlenovú vňať a 1 polievkovú lyžicu múky na zahustenie. Šošovicu je vždy veľmi dôležité prebrať, môžete tam totižto nájsť kúsky obilia alebo kamienkov. Namočíme si ju asi na pol hodinku do vody. Na oleji si porestujeme cibulku. Pridáme koreňovú zeleninu. Párky. A poriadne premiešame. Celú túto zmes si dochutíme čiernym korením, rastcov, červenou paprikou a majoránom. Pridáme soľ, vegetu, cesnak. Na záver pridáme aj šošovicu. Premiešame, keď je všetko poriadne prepečené, zalejeme vodou. Tlakový hrniec si uzatvorím a prenesiem si ho na menší plameň. Jeho veľkou výhodou je, že stačí, aby nám polievka zhorela jeden jediný krát a hrniec začal pískať. Keď ho odstavím z plameňa, nechám ho tam ešte asi hodinu a neotváram. Na zahustenie použijem 1 polievkovú lyžicu múky rozmiešanej v vode a pridám do polievky. Počkám si na finálne zovretie, pridám petržlenovú vňať, polievočka je hotová. Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.